si tu prvýkrát, opäť sme sa ako klub objavili na tejto akcii, ktorú podporujeme už niekoľko rokov po sebe. Ako ju ty vnímaš a ako sa ti tu páči? Tak mne sa páči hlavne v tom, že ľudia sem chodia každý rok a každý rok je to také rozmanité. Už som si myslel, že ma tu nejaké veci neprekvapia, ale opäť dneska ma tu pár vecí prekvapilo, takže je to určite zaujímavá akcia a hlavne príde sem kopec veľa ľudí a samozrejme ten výsledný efekt je pre tie deti v tých nemocniciach, takže ja si myslím, že veľmi pozitívna a charitatívna akcia. Páčilo sa mi to veľmi dobre, išlo to, ľúbilo sa mi to, akurát, že toho bolo veľa. Čo znamená veľa? Viac ako na tréningu pod trénerom Ševelom? Nie, tak nie, len viac. Nevedel som, kde sú všetky veci a hľadať to a bolo to ťažšie trošku a potom to už išlo. Nikdy tu nebolo toľko veľa učešek, koľko tu je dneska, lebo sú polepené tuto aj na tomto stĺpe, dokonca aj na predajných miestach, takže som rád, že toľko veľa ľudí sa do toho zapája. Máme tu ďalší ročník akcie Make Happy Day a opäť pomoc hráčov aj z Trenčín. Tento rok ste s chlapcami ako spokojní? Tento rok, ako aj po iné roky, nadmieru, chlapci sa snažia, je to vidieť proste, že už majú trošku iné skúsenosti tých predchádzajúcich rokov, tak nabrali nejaké veci, takže už nám dosť dobre pomáhajú a zákazníci to vnímajú dosť pozitívne, tak čo ma veľmi teší, ja som veľmi rád. Keď pozrieme okolo, ručičky sú všade, asi tu budete mať dosť čistenia aj po pultoch, že aj s týmto asi veľká spokojnosť. Je to na dobrú vec, je to na podporu detí, takže to čistenie to vôbec je to v pohode. Keď bolo všetko oblepené, je to super. My hľadáme futbalový talent, vy hľadáte talent do obsluhy, našli ste nejaký? Tak chalani, je tam dosť na výber. Som mal kolegu, ktorý pracoval s nimi a povedal, že ešte ho vyberať, takže je to super.